Bum, 190. Nový Beyond. Beyond CS2 Carb. 7-hranný prúd s blankom Heptacore, krásne prevedenie, dvojité šrobovanie, to znamená, že si môžete posúvať vzdialenosť navijáku, ako komu bude vyhovovať, voči dĺžke rukovete. Rukoveť padne presne do ruky. Ukončenie je potiahnutý karbonovou pančuchou, ktorá perfektne sedí v rukách, nešmýka sa. Je ešte troška anatomicky tvarovaná, že je zrezaná na bokoch, čiže super sa drží. Dosílený blank, spletaný 7 hran, ktorý je aj cítiť. Zaručuje to, že sa nám prúd nerozkmýta do bokov, ale krásne rovno pracuje pri nahadzovaní. Kvalitné Fuji káčkové očká, ktoré zabezpečujú dobré odbíjanie vlasca. Samozrejme štandardom 50-kové na začiatku, 16 na konci. S týmto prútom nemáte problém prekonávať hranice 180 metrov bez problémov. Začalo to postupne, jeden, druhý, tretí, štvrtý. Žádejte u našich prodejců v Česku i na Slovensku.